Už sa teším na to stredko. Hej no. Strašne tu niečo smrdí, nemyslíš? Počúvaj, ty kedy si sa naposledy sprchoval? Včera? Pred týždňom? Strašne smrdíš. To keľu aj s tým, ako teraz máme ísť takýto špinavý na to stredko. Oj, ty smrdíš, ja som tu zašpinený. Počkaj. Čo je? Ešte, že to mám pán iš. Stačí len jedna dávka tohoto vysokoučinného pracieho gelu. Zapneš práčku a však uvidíš. What? Ha, to je super. Ideme? Ideme. Pán Iš, čistotu ručí jeho kríž.